Tak cirkev v Nepále v podstate ma prekvapilo, že je cirkev, ktorá moc nevie o Svetom Duchu a nevie moc toho o krste Duchom Svätým, iba o tom počuli, ale sú v podstate, by som povedal, na tom presne tak, keď čítame Skutky a apoštol Pavel prišiel medzi ľudí, ktorým kázal Apollo evanjelium a mali iba krst vodou. A takže ja by som ich tak ako som si ich tak zaradil, že to sú takí jak baptisti, akože taký veľmi konzervatívna cirkev, ale sú veľmi otvorení. Ale Duch Svätý tam vylial prebudenie na tie miesta. To uvidíte potom v tých videách a bolo to veľmi silné sledovať. My sme videli tie Skutky 2. kapitolu naživo priamo. Každý deň, čo sme tam boli, sa proste vylial Svätý Duch v cirkvi. Boli sme v džungli kázať, ľudia, ktorí nie sú absolútne ovplyvnení západom, hej, ani kazateľmi, ktorých my poznáme, ničím, hej, proste taká fakt čistota v tomto a Duch Svätý sa proste vylial. Ľudia boli uzdravovaní, ľudia začali hovoriť v jazykoch, ľudia padali, ľudia kričali. Hovorím, predstav si, že prídeš medzi baptistov a toto sa stane, hej, tak presne toto sa tam dialo. A všade, kde sme prišli, to bolo ako cez kopírák. Ja som nevedel, o čom budem kázať v tých cirkvách, ale Duch Svätý mi povedal v lietadle, musíš kázať o krste Duchom Svätým a o modlitbe v jazykoch. A potom sme... môžeme. Dobre, ja to potom dohovorím. Today is a day of salvation. Dnes je deň tvojho uzdravenia. Today is a day of the healing. Niektorí z nás potrebujú stretnúť Boha, Ježiša, ako nebeského Otca. Some of us need to meet God like our heavenly Father. Niektorí z nás sa potrebujeme dnes stretnúť s Ježišom, ktorý oslobodzuje. Some of us need to meet Jesus today that will give us freedom. Niektorí z nás dnes potrebujú očistenie hriechov a spasenie svojej duše. Some of us need salvation and forgiveness of sin. Každý človek na tejto zemi má pôvod. Every man in this earth has his origin. A ten hlavný, ktorý poznáme, je naša rodina. And the origin we know is our family. Je to naša zem a kultúra. Is our culture and our earth. Ale potom tu je pôvod, ktorý je ten najdôležitejší pre každého človeka na tejto zemi. But then there is origin that is more important for every one of us. Každý človek na tejto zemi by mal vedieť, že jeho pôvod je v prvom rade v Bohu Ježišovi Kristovi. Every man need to know that his origin is firstly in God Jesus Christ. Ktorého taktiež meno je nebeský Otec. And his name is also Heavenly Father. A keďže Boh stvoril človeka, náš pôvod je v Bohu. And because God created man, our origin is in God. Tvoji rodičia ťa nemôžu spasiť. Your parents can't save you. Tvoj pastor ťa nemôže zachrániť od hriechu. Your pastor can't save you. Jediné, čo ťa môže zmeniť, je, že nájdeš pôvod vo svojom stvoriteľovi. The only thing that can change you is that you find your origin in Jesus Christ.
को khó khăn đây. Takže bol uzdravený z bolesti krta a z bolesti hlavy. Ženu ustipol jako dnes, nemohla hýbať nohou a teraz bola uzdravená. Amen. अहिले आएर अब अहिले पास गर्नुभयो मेरो आमेन Nebola schopná zdvihnúť ruku. A teraz môže. जो म जति हाँस्दै गइरहेको भएको थिएन आज What happened? Mala 4 mesiace problém s formám. Mala bolesť v hlave a problém s očami. After bola uzdravená, bol uzdravený. Bol modlitba. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. यही छ अनि अझै प्रार्थनाहरू मेरो चाहिँ नाम माया माथि हो बिहान बेलुका सम्झिदिनु होला Mala problém s krkom dlhý čas. A taktiež krkom mala problém. A není tam už viacej bolesti a po modlitbe sa cíti uvoľneno. Halleluja. Halleluja. Ja vám prečítam e-mail, ktorý najlepšie vystihuje to, čo sa stalo. Tak to vyzerá Nepal, to bol začiatok toho videa. Svedectvo od pastora Bobina Tamana z miesta, kde sme vlastne mali kampaň. Sláva Mesiášovi, pozdravujem vás v mocnom mene Ježiša Krista. Moje meno je pastor Bobin Taman a žijem v Dabin, v provincii Dadin. Dňa 27. októbra sme mali veľkú uzdravujúcu a modlitebnú kampaň a zhromaždili sa ľudia z 11 rôznych oblastí, pastori, veriaci a neveriaci. Odhadujeme, že sa nás zišlo takmer 5000 ľudí, bol to historický deň. Kampaň bola veľmi požehnaná a mocná, prišlo viac ľudí, ako sme očakávali a cítili sme silnú Božiu prítomnosť. Stovky ľudí bolo uzdravených a mnohí svedčili o Božom konaní pred tisíckami zhromaždených. Po kampani sme v cirkvách a medzi pastormi cítili veľké povzbudenie a novú silu. A následne sme videli zázraky a nárast počtu ľudí v cirkvách. Čiže tie zázraky nie na kampani, ale v cirkvách sa ďalej pokračujú zázraky. Sme vďační za spoluprácu s pastorom Salamónom a evangelistom Filipom Mazurom. Ďakujeme za ich službu a srdce pre Pána a tak ďalej, a tak ďalej. Tam je o spolupráci potom napísané. Ale to, čo je dôležité, že cirkvi rastú po kampani a prebudenie sa uvoľnilo a dejú sa tie veci, ktoré sa diali na kampane ďalej v cirkvách. A to je to, čo sme videli. My sme chodili do cirkví, ktoré boli v džungli, ktoré boli v ťažkom teréne, v mestách a tak ďalej. Všetko malo také svoje, jak to povedať, čaro, alebo neviem, hej, proste keď idete do džungle, do cirkvi, ktoré, no, aj na Slonovi som išiel, ktorá tie malé hory u nich totiž, ktoré boli tam, kde my sme boli, v tej oblasti, tak sú ako naše Vysoké Tatry. Hej. Takže my sme sa v podstate na niektoré miesta dostávali aj do väčšej výšky, jak 2000 metrov nad morom. Hej. A bolo to proste úžasné. Divočina šialená, akože kdekoľvek by ste sa sami stratili, tak proste ste korisť pre nejakých predátorov. My sme išli do jedných hôr, vlastne do jednej cirkvi a ja sa pýtam pastora, že tu sú tiež tigre, že žijú tu tigre. On hovorí, že tu nie, tu sú iba leopardi. Tak sa mi uľavilo potom. Keby ste tam mohli iba fotky začať házať, ja poviem k tým fotkám niečo. V rámci tej misie sa nám podarilo samozrejme urobiť aj nejakú tú humanitárnu prácu. Takže vo všetkých tých cirkvách, kde sme vlastne slúžili, sa urobil aj ten program pre chudobných, že sme nakrmili hladných ľudí. A potom, toto bolo špeciálne pre mňa, to bolo vlastne taká podľa mňa najkrajšia časť po tej misii celej na konci. Šli sme do hôr, ale museli sme čakať 2 dní, pretože pršalo
A infraštruktúra Nepálu je tak podľa mňa 80 rokov za nami. Aj kvôli tomu, že sú tam zosuvy pôdy a jednoducho sa to nedá vždycky opravať, takže ten terén je ťažký a my sme sa nemohli medzi tých ľudí do džungle dostať. Takže nakoniec sa nám podarilo v tom daždi dostať sa do polovice cesty s džípom a oni si to museli odniesť na chrbtoch, to jedlo, vlastne ešte hodinu do tých kopcov, kde žijú. A priniesli sme im 600 kg ryže, čo je základná potravina, takže tí, čo ste prispievali aj na toto. Môžeš prepnúť kľudne, keď tam bude nejaká fotka. Tu máme z jednej cirkvi to krmenie hladných, kde sme slúžili. Môžeš kľudne ďalej. To je tiež z tej cirkvi. Tak tu som na tom slonovi. To sme mali odpočinkový deň a bol som na safari na slonovi v džungli. To bolo ale strašné dobrodružstvo, to vám poviem. Akože... Tu máme fotku s nosorozcom. Môžeš kľudne ďalej. No a tu sme rozdávali teda na tom mieste tú rýžu, o ktorom som hovoril. A keď vidíte tie dreva v pozadí, tak za tými drevami boli skrytí hinduisti a poslúchali evanjelium. Pretože som kázal na tom džipe, som potreboval nejaké krátke posolstvo povedať. A ja som kázal, to celé posolstvo je na našom YouTube, má iba 6 minút. A kázal som o Ježišovi, ktorý je v našich búrkach s nami. A hinduisti poslúchali vzadu evanjelium a my sme takto tam slúžili. No a keď vidíte tie vrecia, hej, tak väčšinou prišli ženy po to jedlo, pretože všetci muži pracujú niekde, tým, že je tam veľká chudoba, tak sú odlúčení od rodiny. A tie ženy, keď som videl, teda, to bolo normálne jak pytel cementu proste, hej, ťažké. A ja hovorím, že to jako akože uniesú do tých hôr. A pastor mi, to je v pohode, oni sú zvyknutí 100 kg nosiť na chrbte. Takže oni si uviazali šatku na hlavu, dokonca aj deti, hej, ako to bola sila. A nejak si to proste upevnili, ja neviem, či tam bude nejaká fotka z toho. A vlastne to odniesli si potom do tých hôr ešte niekoľko kilometrov proste pešo, hej. Toto je ďalšia fotka z krmenia hladných. Áno, a takto som kázal vlastne to evanjelium a ono to tam není na tej fotke vidieť, ale pršalo, hej. Celý čas pršalo. A to bol pre mňa taký fakt, akože nádherný moment, že lebo Ježiš nekázal len evanjelium, ale aj ho kázal evanjelium, ale kázal ho aj prakticky. Nasytil zástupy, hej. Niekedy musíš otvoriť srdcia ľudí najprv tým, že urobíš niečo praktické a potom môžeš kázať. Tu sme vo výške, ja neviem, možno Gerlachovského štítu a ešte nie sme stále hore, takže tu sme mali jeden odpočinkový deň, išli sme na takú väžu, na jeden vrchol, kde sa chodí modliť cirkev pravidelne. Keď som videl tú cestu, čo sme akože absolvovali, hej, my sme si robili srandu v aute, že to je akože masáž zdarma, pretože nás hádzalo z jednej strany na druhú. To sme išli, akože to bol brutálny terén a hovorím pastorovi, ako keby si šiel ku nám do lesa na cestu, tak to je diaľnica oproti vám, ako čo tu máte. No a keď sme sa dostali vlastne hore, tak sme sa náhodne stretli s kresťankami, ktoré tam prišli uctievať Boha a tancovali. V Nepále sa strašne veľa tancuje na chvály. A bolo to strašne povzbudzujúce vidieť, keď tam, to bolo to video, čo si prvé pustil. A takú slobodu, môžeš. To bola taká, fakt som cítil z toho takú slobodu a dialo sa to aj na kampani, tie tance, aj všade, kde sme prišli do cirkvi, tancovali. Hej, takto chodia chváliť ženy v Nepále Boha. A to bolo úplne náhodné stretnutie, to vôbec nebolo ako plánované. A sú tam ženy ako zo všetkých generácií, to nie sú len mladé ženy. They have more freedom than charismatic church in our country. Yes. No a tam vlastne na tom mieste, na tej veži, tak
on mi hovoril, pastor, no občas tu chodíme, keď sa modlíme do rána cez noc a tu počuť vlky a dravce. Samozrejme, boli fakt akože, ja som potreboval ísť na záchod a musel som ísť do tej džungle. Ja som vošiel do džungle a vyšiel som z nej celý od pavučiny a od listia. Hej. To je akože ten terén a les je úplne niečo iné, jak u nás. No a bol tam jeden hinduista práve na tom vrchole a videl som, že má niečo s rukou, nejak zranenú ruku, pretože ju mal zasadrovanú, a tak sme sa ho opýtali, či môžeme mu slúžiť. Modlili sme sa za neho a Boh začal proste robiť veci, uvoľnil tú celú ruku, hej. Ja neviem výsledok presný, ale vieme, že povedal sám, že sa to zlepšilo v tej ruke, hej. Takže aj pri tom odpočinku sme proste slúžili, keď bolo možné. A teraz vám pustím jedno z videí, kde sme vlastne zažívali ten krst Duchom Svätým v tých cirkvách. Tak toto môžeš pustiť kľudne. अगाडि सम्म चाहिँ हामीसँग कुनै पनि पैसा Mohli ste počuť ten hukot proste z pozadia. Neviem, je tam ešte to jedno video z džungle, ak sme boli? Nemáš ho, dobre. Ale to všetko bude na internete. No a fakt sme videli akože stovky uzdravených ľudí, vyslobodených od démonov. No proste skutky apoštolov. Ja neviem, čo mám k tomu viac povedať. Hej. Ďakujeme za modlitby, ideme ďalej. A nám sa vlastne otvorili také veci teraz s tým, že ja neviem ani, čo mám vlastne robiť. Takže my si budeme musieť dlhší čas na modlitby dať aj u nás v tíme, aby sme vedeli, jak pokračovať ďalej, pretože tí pastori sa nám tak otvorili, že oni proste chcú, aby sme tam začali napríklad biblickú školu, aby sme pomohli im rozbehnúť to prebudenie v tej krajine. A Boh mi dáva veľa vecí do srdca a musím sa za to modliť. A tie pozvania rastú. Dostávame stále pozvania. Máme tam, do Indie nás volajú, do Brazílie, do Anglicka. Takže sa modlíme, pretože ten rozpočet sa každý rok zvyšuje a už teraz si myslím, že ak by sme mali absolvovať len tie veci, ktoré ako by sme chceli absolvovať, tak potrebujeme 2 milióny. Takže modlite sa za nás a to je všetko.